Žiaci strednej zdravotníckej školy v Žiline odboru Praktická sestra sa zapojili do projektu Erasmus Plus s názvom Nové skúsenosti v Českej republike. Zahraničná stáž poskytla žiakom aj odborným učiteľkám nový a inovatívny pohľad na prácu v zdravotníctve. Odborná stáž prebiehala v súkromnej baníckej nemocnici v Karvinej a zúčastnilo sa jej 20 žiačok 3. a 4. ročníka, a to v marci a októbri tohto roka. Ja som Baška a taktiež som sa zúčastnila Erasmus Plus v Karvinskej nemocnici. Najlepšou skúsenosťou pre mňa bola práca na operačných sálach, kde som videla rôzne operácie, ako napríklad výmena bedrového kĺbu alebo výmena kolonného kĺbu. Ahojte, moje meno je Sara a tiež som jednou z účastníčiek Erasmus Plus a ja musím povedať, že sa mi na Erasme veľmi páčilo a veľmi sa mi hlavne páčilo, že sme mohli byť na oddeleniach, na ktoré sa vlastne počas našej bežnej praxe nedostaneme, ako napríklad operačné sály alebo klinická biochemia, kde sme mohli vidieť, ako sa vyšetrujú rôzne vzorky biologického materiálu. Volám sa Laura a taktiež som sa zúčastnila programu Erasmus Plus a najviac sa mi páčilo v Karvinej nová nemocnica, práca z personálu s pacientom a nové pomocky a rôzne oddelenia, na ktorých sme mohli byť. Každá mobilita trvala 14 dní. Žiačky pracovali na viacerých oddeleniach, ako je interné, ortopedické a neurologické oddelenie, na operačných sálach, chirurgii chrbtice a medziodborovej jednotky intenzívnej starostlivosti. Táto skúsenosť a možnosť porovnať doteraz získané poznatky v odbore bola pre dievčatá veľkým prínosom, lebo získali základné zručnosti potrebné na prácu na operačných sálach, rentgenovom pracovisku a oddelení klinickej biochémie. Žiačky pracovali pod vedením skúsených mentorov, ale sprevádzali ich aj 4 učiteľky zdravotníckej školy. Študijný odbor Praktická sestra sa zapojil do projektu Erasmus Plus s názvom Nové skúsenosti v Českej republike. Dnes je deň otvorených dverí a sú tu žiaci z rôznych základných škôl, nielen z nášho kraja, ale aj z Trenčianskeho. Preto by sme ich chceli všetkých povzbudiť, aby sa zapojili do projektu v budúcnosti, keď budú mať príležitosť, a zároveň im chceme porozprávať svoje zážitky, zdieľať skúsenosti, povedať im, čo nás motivovalo zapojiť sa do tohto projektu, a aby neváhali a zapojili sa aj oni do podobného projektu v budúcnosti. Je to výborná príležitosť, ako získať praktické skúsenosti, zručnosti, prípadne sa naučiť cudzí jazyk. Ja som sa zúčastnila tiež ako pedagogický dozor počas druhej mobility spolu s kolegyňou Dáškou Marníkovou. Boli sme v modernej nemocnici súkromnej, kde sme boli veľmi nadšené. Získali sme skúsenosti aj z toho pohľadu, že v rámci tiež sesterní boli dezinfekčné prostriedky, priamo uložené pomôcky v nádobách, ktoré boli uzatvorené. Na každej izbe bol dostatok pomôcok. Čo sa týka hygienickej starostlivosti, sestry nemuseli odbiehať do sesterskej miestnosti alebo čistiacej miestnosti. Taktiež pri podávaní liekov tam bol stolík v podstate aj s pomôckami s ordinačným zošitom, takže všetko vlastne sestry mali po ruke. Žiačky pracovali aj na operačných sálach, pričom tuto v nemocnici v rámci praxe nemajú takú príležitosť. Žiaci vo svojom voľnom čase spoznali aj históriu mesta Karviná, navštívili kostol svätého Petra z Alcantary a Zámocký park, absolvovali aj exkurziu do priestorov strednej zdravotníckej školy v Karvinej. Pozreli si aj kúpeľné zariadenie Dargov a domova Alzheimer. Počas svojho pobytu žiaci získali aj nové poznatky vo ošetrovateľskej starostlivosti. Zoznámili sa s novými technológiami, postupmi, pomôckami vo ošetrovateľstve a starostlivosti o pacientov, čím výrazne využili príležitosť na zvýšenie svojho profesijného rastu v prostredí Českej nemocnice. A to všetko vďaka finančným prostriedkom z Európskej únie a projektu Erasmus Plus.